Cesta I/68 sa začína v obci Mníšek nad Popradom a pokračuje až po mesto Prešov. Jej celková dĺžka je 78,6 km a tvorí hlavný komunikačný koridor severnej časti Prešovského samosprávneho kraja. Územie trasy cesty I/68 je rozdelené do 14 úsekov. V úseku číslo 1 cesty I/68 Mníšek nad Popradom Kremná sú navrhované dva varianty. Variant V1 v celkovej dĺžke 8190 m a variant V2 o dĺžke 8031 m. Odporúčaným variantom pre tento úsek je variant V1. V úseku číslo 2 cesty I/68 Kremná Stará Ľubovňa sú navrhované dva varianty. Variant V1 v celkovej dĺžke 6804 m a variant V2 o dĺžke 6544 m. Odporúčaným variantom pre tento úsek je variant V1. V úseku číslo 3 cesty I/68 Stará Ľubovňa Plávnica je navrhovaný jeden variant V1 v celkovej dĺžke 5706 m. V rámci úseku nebol navrhnutý druhý variant V2. V úseku číslo 4 cesty I/68 Plávnica preložka cesty sú navrhované dva varianty. Variant V1 v celkovej dĺžke 5685 m a variant V2 o dĺžke 5730 m. Odporúčaným variantom pre tento úsek je variant V2. V úseku číslo 5 cesty I/68 Plávnica Ďurková sú navrhované dva varianty. Variant V1 v celkovej dĺžke 10 188 m a variant V2 o dĺžke 8 621 m. Odporúčaným variantom pre tento úsek je variant V2. V úseku číslo 6 cesty I/68 Ďurková Kamenica je navrhovaný jeden variant V1 v celkovej dĺžke 8242 m. V rámci úseku nebol navrhnutý druhý variant V2. Thank you.
úseku číslo 7 cesty I/68 Kamenica Lipany sú navrhované dva varianty. Variant V1 v celkovej dĺžke 1700 metrov a variant V2, ktorý bol navrhnutý v dvoch alternatívach. Prvá alternatíva má dĺžku 1711 metrov, druhá 1700 metrov. Odporúčaným variantom pre tento úsek je variant V1. V úseku číslo 8 cesty I/68 Lipany sú navrhované dva varianty. Variant V1 v celkovej dĺžke 5141 metrov a variant V2, ktorý bol navrhnutý v dvoch alternatívach. Prvá alternatíva má dĺžku 5113 metrov, druhá 5310 metrov. Odporúčaným variantom pre tento úsek je variant V2, jeho druhá alternatíva. V úseku číslo 9 cesty I/68 Lipany Sabinov sú navrhované dva varianty. Variant V1 v celkovej dĺžke 6326 metrov a variant V2 o dĺžke 6665 metrov. Odporúčaným variantom pre tento úsek je variant V1. V úseku číslo 10 cesty I/68 Sabinov obchvat sú navrhované dva varianty. Variant V1 v celkovej dĺžke 9626 metrov a variant V2 o dĺžke 9800 metrov. Odporúčaným variantom pre tento úsek je variant V2. V úseku číslo 11 cesty I/68 Šarišské Michaľany Prešov je navrhovaný jeden variant V1 v celkovej dĺžke 7201 metrov. V rámci úseku nebol navrhnutý druhý variant V2. V úseku číslo 12 cesty I/68 Prešov križovatka Dúbrava a križovatka ciest I/68 a I/18 sú navrhované dva varianty. Variant V1 v celkovej dĺžke 3327 metrov a variant V2 o dĺžke 3336 metrov. Odporúčaným variantom pre tento úsek je variant V1. V
úseku číslo 13 cesty I/68 Prešov, križovatka ciest I/68 a I/18 a križovatka ulíc Košická, Petrovanská, Švábska je navrhovaný jeden variant B1 v celkovej dĺžke 5248 metrov. V rámci úseku nebol navrhnutý druhý variant B2. Úseku číslo 14 cesty I/20 Prešov, križovatka ulíc Košická, Petrovanská, Švábska a križovatka I/18 a I/20 sú navrhované dva varianty. Variant V1 v celkovej dĺžke 6126 metrov a variant V2 o dĺžke 5118 metrov. Odporúčaným variantom pre tento úsek je variant V1.